Premium einer www.möbelix.sk. Möbelix. Ob kurz nach Mittag. Pravé chlapské emócie vám prináša Zorgoň. Sme v ostravskej ČES aréne, kde slovenská hokejová reprezentácia bojuje o svoj štvrtfinálový sen, ako spieva frontman tunajšej hardrockovej kapely Arakain Aleš Brichta. Svojich snov sa pýtaj, kto si a čím chceš byť, tak dnes je to o našich hráčoch, ktorí chcú byť štvrtfinalistami na týchto majstrovstvách sveta. Prvému útoku petrohradskej formácie, ktorá je najproduktívnejšou v ruskom týme, sme dokázali odolať. Aj s Juliusom Hudáčkom v bránke, Rusi v bránke so Sergejom Bobrovským, obrany Jakovlev, Belov,